Nový školský rok odštartoval a hneď v jeho úvode si na gymnáziu Milana Rastislava Štefánika pripravili výstavu s názvom SM 5944 a odboj. Slávnostné otvorenie odštartovali besedou, o ktorú sa postaral Vladimír Strmeň. Táto výstava je venovaná Slovenskému národnému povstaniu, keďže tento rok si pripomíname 79. výročie a odboju v našom regióne. A sme to vlastne túto výstavu pripravili jednak pre našich študentov, ale samozrejme aj pre celú širokú verejnosť, ktorá túto výstavku si môže prísť pozrieť bezplatne. Nahlásiť sa dá úplne jednoducho na informáciách školy u pani Rumiškovej. Prístupná výstava je od rána od 8. zhruba do vlakej 14. hodiny. Máme k tomuto vyškolených 15 študentov, ktorí budú robiť odborný doprovod, odborný sprievod pri týchto prednáškach. Návštevníci výstavy sa môžu oboznámiť s náročným obdobím našej histórie, s vojnovými rokmi 1939 až 1945, počas ktorých sa slovenský národ vzoprel totalitnému nedemokratickému systému. Tak podarilo sa mi skontaktovať pracovníkov Múzea Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici. Tí veľmi ochotne poskytli túto prvú časť výstavy. Dokonca prišli vyškoliť študentov na to, aby títo mohli robiť sprievod po tejto výstave a informácie mohli odozdať ďalším návštevníkom. Druhá časť vo vedľajšej miestnosti pochádza od pána Krištofíka z Múzea národných rád v Mňave. Tá je na triemu odboja partizánskom kraji tu na, u nás pod Javorinou. Sú tam panely, ktorí pripomínajú partizánske hnutie, pripomínajú partizánskych veliteľov, obete, ktoré pri týchto bojoch partizáni mali a takisto aj život miestneho obyvateľstva. Výstava je oficiálne otvorená od 5. septembra a pozrieť si ju môžete do konca tohto mesiaca. David Svítač, Televízia Pohoda.